Čau, ja som Kaspian a vítam vás u novej hre, nových let's playoch na hru NHL 14, ako môžete vidieť aj na obrazovke NHL 14. Ja už som si dal v českom jazyku, akože nekomentujú to, počkaj, čo to máme? No, ja si dám, že nováček. Ja to až takto nebudem hrať. Zápasy. Takže čo si dáme? Doporučeno. Čo si asi dáme? Pravdepodobne. Neviem. A ja si dáme toto. 15 bodov. Fúha. Preskočiť video. Takže vyberieme si tým. Môj najobľúbenejší tým v NHL je Boston Bruins. Inštruktáž, ne, ja už som túto hru hral. Takže dáme hrať a ja si vyberiem nájazd. Takže rýchle režimy, tréning a mod nájezdu. Tak dáme Boston Bruins, ale ne, a dáme proti sebe. Dáme... dáme Pittsburgh. Toto. Dobre, dám toto. Pokračovať. Takže ja si zapnem mod na tohto, mod to nie. Ale je to ako, aby som hral s brankárom, takže tak. A načíta sa to. Ono sa to pomerne rýchlo načíta tuto. Samozrejme, tak rýchlo, na 1,000,000% sa to rýchlejšie načíta. Rýchlejšie jak Farming Simulator 15. Sa úplne dlho načítava. No a hneď za 30 sekúnd to bolo načítané. Možno aj menej. Chytím. Škoda. Ale teraz dám taký gól. Segín, či jak sa voláš? Wow, krásny gól. A to podľa mňa bol krásny, podľa vás čo ja viem, nemusel byť. Ale podľa mňa bol dobrý. Celkom bol dobrý, keby aj naši hokejisti takéto góly dávali. Tak im zagratulujem. Na majstrovstvách sveta hlavne. Malkin. Akože proti slovenským hokejistom nič nemám, ale... Však. V 2011 sa prebojovali do finále. Treba uznať. Takže aha, ideme, do toho je Krejčík a dáva to isté triky a nedal. Šlaka. Nevadí, Neil, keď nedá a ja dám, tak sme vyhrali a Neil dal gól, ešte nič nie je stratené. Však nevadí, ale tento musí dať kamarát, dáš. Krása, Potom v ďalšom let's play dáme určite aj zápas. Ale mňa najviac bavia nájazdy. Takže potom asi pôjde aj odveta, keď prehrám, ale to sa asi pravdepodobne nestane, ale ja si až tak nefandím. No, takže ideme na to. Krásny, ty brďo! Krásny gól. Úplne bombový, krásny, najkrásnejší gól na svete, to určite nebol, ale pekný bol. Môžete uznať všetci, že to bol krásny gól. Ukážkový, krásny proste. Takže sme vyhrali, super. Takže dáme ešte odveta, takže dáme koniec a odvetu. Crosby, Sidney Crosby, nedáva gól. Krásne, Tuči Rask. Ja ho volám, že Tučko. Tuči Raskač. Segín, krásny. Nebo nie. Do šlaka. Nevadí, všetko sa dá napraviť.
Takže ideme na to. Áno, krásne som to vychytal, normálne hokejkou. A krejčí, ide krejčiak. Ani na druhý krát skoro. Kto to ide? Neil, výborne, tučiraskač. Jaký divný hlas. Krásne to nie. Áno, krásne. Lučič. Milan Lučič. To sa najedúvalo. To má byť čistý gól. Nedá. To nedopadne dobre. Teraz kto? Breton? Neviem. Takže na výhry 1-1, nič nie je stratené ešte. Tak dáme konec, odveta a musím to dať. Výborne, tučiraskač. Wow. Dúfam, že to dotiahnem. Až kde bude Chára a potom s Chárom takú pecku dám a medzi betóny to skúšal Segín. Áno, Segín. No, Evgenín Malkín. Výborne, tučirask. Výborne, tukarask. To čo? Som to ani nevedel, jak som to vychytal, ale hlavne viem, že som to vychytal. Krejčí, aký gól, ty brďo! Takže toto ste mohli vidieť, ukážkový gól, úplne ukážkový, úplne bombový. Nedá, výborne. Mňa hentie záznamy niekedy ani nebavia. Ale veď, niekedy si už pozriem, takže... Gól to nebolo. A veď nevadí, není nič ešte stratené. Takže... Segín len do betónu. Však nevadí. Akože určite viacej let's playov bude aj na nájazdy, ale aj na, akože, na zápasy bude tiež a možno si spravíme aj kariéru. Áno, wow, že ak si ho tam dal z toho brankára. Tu krát vychytáš. Ty kokos, to čo jak rýchlo. To by ani Jan Laco nevychytal, alebo Jaroslav Halák. Takže nejaký Peterson, či aký ide, wow. Takže na prehry prehrávam 2. Mám prehry a oni 1, takže je to 2-1, z čoho som není vôbec nadšený. Takže dáme koniec a odvedli. A výborne, tučirask, si král, wow. No takže tak, ideme, krásne to ja nespravil. Takže určite lepšie mám nájazdy, ale toto nepodarilo sa mi. A výborne tú karasku, wow. A skúsime takú pecku. A Neil, ako tá rieka Neil. No toto som neurobil vôbec dobre, ale skoro nedal. Videli ste to? Skoro nedal! Výborne tu Karask. Výtečne. Medzi betóny. Ale to bolo medzi betóny? Moja hokejka. To bolo medzi betóny? Ale bolo to asi medzi betóny. Počkaj, teraz to uvidíme. Nebolo to medzi betóny. Čo nevadí, aspoň, že to bol gól, to není to šlaka. Nevadí, je to 1-1. Na prehry mám 3 prehry a toto nie... Ale no tak. Však nevadí, pozor! Videli ste, toto bolo
Takže teraz neviem čo, takže dáme koniec a áno. Takže čo ja viem. Takže tuto máme Hockey Ultimate Team, ale čak ja to hrám na Xbox 360, takže to je Xbox Live a to je platené. Potom rýchle režimy, to môže byť takéto, že toto neviem čo je. Toto tiež netuším, čo to je. A toto je akože Winter Classic, akože sa to hrá vonku. A bude, že je tam možnosť stroj, alebo preletia stíhačky. No a tréning je, že sú tam tie nájazdy, výcvikový mód a inštruktáže. Potom to online hra, to je tiež z Xbox Live, kariéra, tam akože kariéra hráča. Neviem, či aj trénera tam je, ale asi bude aj trénera. No a turnaje. To je to isté, jak na všetkých nahrávkach. Toto neviem. Toto moje najlepšie akcie, aké som mal. No a tak, potom na ďalší diel to bude, neviem kedy, ale viem, že blízko. Akože v blízkej dobe bude. No tak ja sa už pre tento diel rozlúčim, dúfam, že sa vám video páčilo, tak ohodnoťte video lajkom a dajte prosím vás aj odber. Takže čau čau.